Upozornenie: toto video môže obsahovať sprosté slová, preto osoby staršie ako 18 rokov by mali toto video sledovať len pod dohľadom staršej osoby. Jedným z najčastejších mýtov je právo použiť v meste ľubovoľný jazdný pruh. Mnohí vodiči však zabúdajú na to povestné ale. A tie sú v zákone v tejto súvislosti spomínané hneď dvakrát. Je pravda, že na ceste minimálne s 2 jazdnými pruhmi v jednom smere smú vodiči používať ľubovoľný pruh. Zároveň však dodáva, že to neplatí pre nákladné vozidlá s celkovou hmotnosťou nad 3,5 tony, jazdné súpravy dlhšie než 7 metrov a motocykle s maximálnou konštrukčnou rýchlosťou do 45 km/h. Tieto vozidlá musia aj v mestách dodržiavať rovnaké pravidlá ako mimo obce alebo na diaľnici. To znamená, že na a viacprúdovej ceste smú použiť ľavý RSPA. Stredný pruh iba na predchádzanie, ostatné smú používať iba na obchádzanie alebo odbočovanie.